Sme Minero, slovenská firma, ktorá pomáha malým, ale aj veľkým investorom správne investovať do ťažby kryptomien. Máme viac ako 176 klientov po celom Československu so 100% spokojnosťou vďaka našemu osobnému prístupu. A čo to v praxi znamená? Osobne sa stretneme a porozprávame sa o úplne všetkom, čo by ste mohli chcieť vedieť. Pomôžeme vám s technickými, ale aj s praktickými vecami. Stroj vám osobne doručíme na vašu adresu, nájdeme tu najlepšie miesto na zapojenie, nakonfigurujeme ho a naučíme vás, ako ho obsluhovať. Vyriešime, ako sa zbaviť odpadového tepla alebo ako odlučniť samotný stroj, ak je to nutné. Taktiež vám pomôžeme vybrať ten najlepší mining pool a napojíme tam váš ASIC miner. Samozrejme vytvoríme aj kryptopeňaženku a taktiež vás naučíme ju obsluhovať. Počas tohto našeho osobného stretnutia, ktoré bežne trvá 1 až 2 hodiny, vás naučíme úplne kompletný know-how, čo potrebujete vedieť na obsluhovanie ASIC minera, mining poolu a kryptopeňaženky. Presne tak, aby ste na budúce nás nepotrebovali. Okrem toho sme dostupní 24 hodín denne, 7 dní v týždni pri telefóne, ak by sa niečo pokazilo alebo jednoducho chcete s niečím poradiť. S našimi klientmi sa osobne stretávame a naša priorita je vaša spokojnosť. Okrem toho, na náš YouTube kanál pravidelne tvoríme edukačné videá, návody a všetky dôležité informácie, aby ste sa čo najlepšie rozhodli v investovaní do ťažby kryptomien. Pravidelne vydávame noviny zo sveta kryptomien, ktoré vám pomôžu čo najlepšie investovať váš kapitál. Ešte v predstihu oproti ostatným. Na rozdiel od konkurencie, nám nejde o to, aby sme vám predali každú debilinu. Nám ide o to, aby sme vám pomohli čo najrozumnejšie investovať vaše peniaze. Ponúkame služby od A po Z. Od predaja ASIC minerov, kryptopeňaženiek až po samotný hosting alebo tzv. Housing ASIC minerov v 7 krajinách po celom svete s rôznymi cenami za elektrínu. Vďaka našim datacentrám si viete skrátiť návratnosť investície do ťažby kryptomien kľudne aj o 1 celý rok. Ponúkame aj predaj podielových ASIC minerov pre našich existujúcich zákazníkov, ktorí chcú reinvestovať zisky z ťažby. Je to presne také, ako to aj znie. Viete si kúpiť časť minera za časť do zisku. Sme Minero. Chcete poradiť, pomôcť alebo hostovať stroje? Zavolajte nám a my vám radi pomôžeme.